Slovensko je v ťažkej ekonomickej, sociálnej, právnej kríze a KDH rieši výzdobu mojej kancelárie. Veď to je fraška. To je absolútna fraška. Ja si vo svojej kancelárii, prepáčte, môžem robiť, čo chcem. Je to moja kancelária. Pokiaľ si pán Mikloško vo svojej kancelárii vyvesí pápežov, Ježiša Krista, kríže, ja mu do toho hovoriť nebudem, ja rešpektujem, že má iný názor. A prečo by on mal hovoriť do toho, že ja mám ľavicové symboly, vlastenecké symboly a navyše, pokiaľ vymieňam európsku vlajku, ktorá nie je štátnym symbolom, za slovenskú vlajku, ktorá je štátnym symbolom, ako to môže niekomu prekážať? To znamená, že KDH nenávidí Slovensko. Ani nehlasovali za deklaráciu zvrchovanosti, ani nehlasovali za ústavu. Oni nechceli tento štát a preto sa nečudujem, že takýmto spôsobom torpédujú poslanca a podpredsedu parlamentu, ktorý miluje Slovensko. Pani Čaputová je v prvom rade politička. Je politička progresívneho Slovenska alebo progresívneho razenia. Bývalá podpredsednička, prepáčte, nerušte. Bývalá podpredsednička progresívneho Slovenska. A ja mám obavy, že dneska sa KDH správa ako akási pobočka, kresťansko-dúhová pobočka progresívneho Slovenska. To je veľmi smutné. Ako to, že vám nevadilo, že pani prezidentka vyvesovala dúhovú vlajku na prezidentskom paláci, ale vadí vám slovenská vlajka v kancelárii parlamentu? Ako je možné, že vám nevadilo, že dvakrát zarezala referendum? Alebo že v rekordnej rýchlosti podpísala nevýhodnú dohodu so Spojenými štátmi americkými? Zoberte si slová Nelsona Mandelu, ktorého asi pán Mikloško nebude spochybňovať, ktorý o Che Guevarovi povedal, že je symbolom slobody. Mýlil sa? Alebo to bol extrémista? Viete, pán Mikloško, trošku sa vzdelávať. Ja vám odporúčam moju knižku o Che Guevarovi, ktorú som práve napísal, kde je jasne vysvetlený jeho život a robil aj chyby. Ale je to ľavicový symbol boja za slobodu a sociálnu spravodlivosť. Ale dovolte mi reagovať na pána Mikloška, lebo ste mi to slúbili, pán kolega. Štátne symboly sú pečať, znak, vlajka a hymna. Nie je tam európska vlajka, pán kolega. Nie je tam európska vlajka. Ale Slovenska áno. A nie je tam ani hlava štátu, nie je tam prezident. To si pletiete možno z čias monarchie, alebo z čias ešte, keď písal Hašek Švejka, kde si robili srandu z cisára pána. Ale dnes takáto povinnosť, že by ste museli mať v kancelárii parlamentu vyvesenú prezidentku Čaputovú, rozhodne nie je. Nám sa takisto nepáči vaše farizejstvo, pán kolega, ani KDH-kov. Nám sa nepáči, že pán Majerský, ktorý, keď vy chcete riešiť moje súkromie, tak on si nechal anulovať cirkevný sobáš, čo je niečo, čo je nepredstaviteľné. To sa nám nepáči. Nepáči sa nám, ako získal svoj dom a byt. O tom hovoril pán kolega Hlina. Veľa vecí sa nám nepáči a budeme o tom hovoriť na mimoriadnej schôdzi. Ani na vás sami, pán kolega, veľa vecí nepáči a budeme o tom hovoriť. Ale to neznamená, že vám nepatria nejaké funkcie v parlamente a ja som ochotný robiť všetko preto, aby som rešpektoval váš názor, čo vy žiaľ nedokážete. Keď spomínate bývalú koalíciu, tak namiesto toho, aby pomáhala ľuďom, tak tam stávala kaplnky, tak to potom aj vyzeralo, že ľudia padali na ústa, ale oni sa mohli chodiť modliť. Ja som presvedčený, že pán Mikloško má právo na svoj svetonázor, ale mohol by láskavo neupierať môj svetonázor mne. Pani Mikloško, nech sa páči. Vo vašej histórii, že ste odozdali zdravotníctvo finančným skupinám, že ste zavádzali rovnú daň, že ste dneska proti minimálnej mzde, že ste proti 13 dôchodkom, že ste ožobračovali ľudí na Slovensku. To je vaša história a za to by ste sa mohli hanbiť, pán kolega. Mohli by ste aspoň rešpektovať vôľu ľudí, lebo vaša strana dostala 200 000 hlasov vo voľbách a ja sám som dostal 220 000 hlasov. Tak aspoň rešpektujte, že chcete povedať, že mám právo na svoje ľavicové vlastenecké presvedčenie. Ale nie na pôde predsedu parlamentu. Samozrejme, že áno, vo svojej kancelii mám to právo, ale môžem jednu poslednú poznámku. Dobre, posledná poznámka, už potom moja otázka. Vyvesoval Che Guevaru, alebo niečo, čo sa týka môjho ľavicového presvedčenia v pléne Národnej rady. Alebo ako pani prezidentka, že by som nasvedcoval do ukrajinských vlajok prezidentský palác alebo zavesoval duhovú vlajku, tak nech sa páči, nech ma odvolávajú. Ale vo svojej kancelárii si môže robiť, čo chce a je naozaj trápne, a to bude posledné slovo, naozaj trápne, že KDH ako najväčší problém Slovenska vidí výzdobu kancelárie Ľuboša Blahu. Tak sa zhodnúť, pán moderátor, na tom, aby sme sa rešpektovali. Ja rešpektujem to, že pán Mikloško je kresťanský politik. On nech rešpektuje, že som ľavicový politik. Nech on má svoje symboly kresťanstva alebo symboly konzervatívnej politiky vo svojej kancelárii a aj bude mať svoje ľavicové symboly vo svojej kancelárii. Je to o tom, že sa budeme rešpektovať. Ja som si vystavil ešte aj Samuela Jurkoviča, zakladateľa prvého slovenského družstva vôbec na svete. Ľudovita Štúra, jeho prácu Svet slovanstvo a svet budúcnosti. Takisto svoju rodinu a verím tomu, že nebudete odvolávať aj za to, že si tam vystavím svoje detičky, lebo vy ste už tak ďaleko zašli k tým dúhovým témam, že mám obavy. A samozrejme aj Duklu, pretože si vážim aj obetu Červenej armády a Československej armády na čele s možno aj komunistom Ludvíkom Slobodom, keď nás oslobodzovali od fašizmu. Vy ako bývalý dizident by ste mohli skôr sa zamyslieť nad tým, že ste s prepáčením čušali ako vož pod chrastou, keď tu brali ľuďom slobodu počas Matovičovej éry, keď tu naháňali a prenasledovali ľudí za iný názor, keď vypínali weby, keď vypínali médiá a správali sa voči ľuďom ako
totalitári. Vtedy ste mali kričať, ale vtedy ste boli tíško, lebo vtedy vám to vyhovovalo. Len preto, že ľudia mali iný názor na COVID, iný názor na očkovanie, iný názor na vojnu na Ukrajine a tak ďalej. Ale